sangria, mojito. A la playa, la bomba estalló. Nejaké náhodné zoskupy. Trošku silnejšie, Mišo, silnejšie. Buď muž. To si pokazila. Ty čo si stlačila? Čo to sa chce? Ty si stlačila super like, to sa nestlača. A že to nejaký Filipínec mi boha, Eva. Pôjdeš. Nie, to je čo nejakého Číňana. Počula som. Ty si dal srdiečko. Neviem, ukáž ďalšie fotky. On bude infantilný. No, to nie je zlatý. Dobre. Počkej, tohto, akože, jak vyzerá bez make-upu. Novela. Chceš hipstera? To není hipster, to je tučko. Aký tučko? Že je tučný. Není, je hipster. Ježiš, choď preč. Dostalo nás to. No, úplne. Nie. Chrápeš. Fakt? Fakt. A Som musela robiť. Ďalej. Čakaj, nezajebe sa to tu. Aha, tak to. No vidíš. Jakže rozstavilo? Nevidíš, či to tak bolo? No nebolo, ale to sa mi... Prečo by to rozstavilo? Fuj. A ja chcem. Okay. Ne, čo robíš? Nie. Búcham si hlavu o stenu, vieš. Vamos a la playa.